Milí Veronika a Lukáš, blahoželáme vám a želáme, nech je vaše manželstvo plné lásky, porozumenia a ochoty ustúpiť. Lebo ako príslovie hovorí, v kompromise sa skrýva tajomstvo šťastného manželstva. Lukáš a Veronika, prajem vám silu vydržať v manželských sľuboch a potom všetky búrky životné, nástrahy i nezhody v pohode zvládnete. Drahí naši Lukáš a Veronika, Veľmi sa z vás tešíme a gratulujeme k tomuto veľkému kroku vo vašom živote. želáme vám toľko obetavosti a nezištnej lásky, koľko ste vydávali všetkým ľuďom okolo seba počas celej mladosti. Základom každého fungujúceho vzťahu je komunikácia. A keď jeden hovorí, druhý ho počúva. Však, Dominik? Milí Mackovci, prajeme vám, aby ste boli šťastní tu na zemi. A aj vo večnosti. Myslíme na vás v modlitbe. Milí Mackovci, želáme vám, aby ste spolu dokázali hovoriť, ale aj sa počúvať, aby ste dokázali nielen dávať, ale aj príjmať, a aby ste dokázali byť nielen spolu, ale vedeli byť aj sami. a teda vám želáme, aby váš spoločný život bol vo všetkom tak optimálne a zdravo vyvážený. Počuješ ich? Želáme vám, aby spoza vašich dverí vždy vychádzal iba smiech a radosť. Pretože s humorom je život krajší. V čase, keď mnohí strácajú vieru, ja vám prajem, aby tá vaša viera bola silná a živá. Prajeme vám, aby ste mali vždy jeden v druhom pocit bezpečia. Istotu, že sa s tým druhým môžete podeliť naozaj o čokoľvek. Pretože ako sa hovorí, ľudia si zaslúžia istoty. Každý, kto poznáte Maciho, viete, že má chladnú hlavu, tak si ju Maci zachovaj, lebo rozvaha sa vám v živote hodí. A chladnú hlavu treba častokrát aj zahriať a to bude, Veronika, tvojou úlohou, aby ste mali v živote veľa lásky, radosti, vrúcnosti a teplo domova. A keďže vieme, že máte radi hory, tak sme vám vybrali túto tapetu. A užite si spoločný život. Ahojte! Ahojte! Milí Mackovci, prajeme vám, aby ste si na seba nikdy nezabudli nájsť čas. Napríklad preto, že láska ide cez žalúdok. Milá Veronika A milý Lukáš, prajeme vám, aby vaša pracovitosť bola silou, ktorá vás posunie cez prekážky a pomôže vám dosiahnuť všetky vaše sny. ľúbte sa a pracujte na tom, aby vám spolu bolo vždy dobré. Milá Veronika, známe slovenské príslovie znie: trpezlivosť rúže prináša. A aj keď sa na prvý pohľad môže láska zdať ako taká rúža, keď sa pozrieš bližšie, každá rúža má svoje trne. A preto by som vám chcela tento váš veľký deň zaželať, aby takých trňov bolo medzi vami čo najmenej a ak aj nejaké budú, aby ste ich s Lukášom spoločne vedeli odstrániť. Maciovci, aby ste boli stále takí šťastní a radostní, ako ste teraz. A pozdravujem vás z lyžovačky z Meribelu. Čaute. Čaute. milá Veronika a milý Lukáš. My by sme vám chceli zaželať hlavne Pána Ježiša, pretože Pán Ježiš je láska. Tak nech vám tej lásky pribúda a pribúda. Tak ako u nás. Všetko dobré. Prajeme vám do vášho spoločného života aj veľa šťastia. Aj keď sa vám síce ešte nepodarilo vyhrať jackpot ani loto na pošte. Lebo ako sa vraví, nešťastie v hre, šťastie v láske. Milá Veronika a Maci, tak ja vám z celého srdca prajem taký dar vďačnosti, aby ste ju vedeli sebe navzájom preukazovať a aby ste mali také otvorené oči, otvorené srdce pre všetko to dobré a to pekné, čo sa vám dostane. Ahojte mladomanželia, drahá Veronika. Pamätáš si ešte na našej školskej časy, keď sme sa rozprávali a snívali o týchto veľkých životných udalostiach? Pozri, stačilo trochu trpezlivosti a už je to tu. Tak vám želám na vašej spoločnej ceste životom hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a detí.
Ahojte. Na túre aj v manželstve je cesta cieľ. A my vám na spoločnej ceste prajeme Vytrvalosť. Keď chcete žiť spolu, musíte pestovať pracovitosť svoju. A preto vám prajeme všetko dobré do spoločného života. Drahá Veronika, Maci, čaute. Tak však vy viete, ako ste boli otvorení, či už Veronika preto ísť na stredko do Saleska a Maci osloviť dievča z charizmatického spoločenstva, tak vám prajeme, aby táto správna otvorenosť vás prevádzala v rôznych životných výzvach a aby ste boli v tom vzorom aj mnohým nám ostatným. Ahojte, chceli by sme vám obom popriať vernosť, pretože... Vernosť je ako dobrý priateľ, ktorý vás neopustí ani v čase vašej finančnej krízy, ani pri personálnych zmenách vo vašej rodine. Vernosť je pevná a nekompromisná ako časová os X. Aj pri hormonálnych a emocionálnych výkyvoch. Či pri rôznych krízach a bublinách. Prajeme vám, aby ste zostali verní svojim hodnotám, svojmu Bohu, svojim rodinám a priateľom. A hlavne, aby ste navždy ostali verní sebe navzájom. Milí naši mladomanželia Veronika a Lukáš. Chceme vám zo srdca zaželať, aby ste nezabudli na jednu z mnohých cenných čností zodpovednosť. Táto čnosť môže vo vás evokovať akoby povinnosť, avšak zodpovednosť je vzťahom medzi skutkami a svedomím. Vzájomná zodpovednosť bude upevňovať váš vzťah, pretože budete myslieť na dobro toho druhého. Tak na záver, poďte zodpovedne do toho. 17. september 2018, začatie sezóny ľadových medvedov. Keď sme už boli na Kráľovohorskej, povedali sme si, že zavoláme aj Maciho. On pohotovo reagoval, chcel ísť síce na plaváreň, ale povedal, že namiesto plavárne pôjde na čiernu ovcu. Flexibilita, to je tvoje, a keďže si ťa Veronika zobrala, tak aj vaše. Ahoj Macko, ja som ťa spoznal v lese, keď sme išli na prespavačku, ale zistil som časom, že si rozumný, aj keď tichší, a že ty nežiješ v lese. A preto by som chcel zapriať tebe a Veronike, aby ste na tej svojej čistinke sa vám dobre žilo a aby sa vám vykuklilo veľa detí. Veronika a Maci, vo svojom spoločnom manželskom živote nezabudnite aj na salesiánske korene, odkiaľ ste vyšli. Don Bosco odporúčal rozumnosť, náboženstvo a láskavosť. Po všetkom používajte rozum. Buďte nám vždy príkladom v prežívaní svojej viery a nech vás Pán sprevádza na vašej spoločnej ceste. Bez lásky a kávy je človek bezláskavý, tak nezabudujte spolu na kávičku, aby ste boli k druhým láskaví. Maci a Veronika, zo srdca sa úprimne tešíme, že ste sa rozhodli pre spoločný život. Prajeme vám, aby vám váš každý deň čo najviac chutil. Dobrú chuť! Svadba! Lukáš a Veronika, prajeme vám, aby vás vo vašom manželstve neustále držala krása kreativity, či už pri odhaľovaní nových manželských horizontov, pri hľadaní riešení na vzniknuté problémy, ale aj pri vymýšľaní nových turistických zážitkov. A keď vám kreativita dôjde, dajte si pivko alebo vínko. Na zdravie! Milí Mackovci, my vám prajeme ducha modlitby. Lebo je to jednoduchá priama úmera. Keď sa spolu budete modliť, bude to dobré, a keď nie, tak to nebude dobré. Ahojte mladomanželia, tiež sa pripájam z jednou z čností. Je veľmi dôležitá aj ňou dôslednosť. Verím, že ste sa s ňou stretli popri štúdiu a takisto aj v súčasnosti v práci. A o to viac vám prajem, aby ste ňou dochucovali ten váš spoločný život a vzťah a boli dôslední vo viere, k vzťahu druhým ľuďom, k sebe navzájom a vo výchove detí. Milí Mackovci, my vám do vášho manželstva prajeme striednosť, pretože je to výsada múdrych a zrelých ľudí, ktorí poznajú svoje skutočné potreby. A sú spokojní s tým, čo majú. Tak na zdravie, mužiček. Nie, žena. Nie. Milí Mackovci, nás už dlhšie oslovuje myšlienka, ktorá znie: v úctivosti a láskavosti sa vzájomne predbiehajte.
Preto by sme vám spolu s Tereskou chceli popriať do vášho spoločného života, aby ste si jeden druhého navzájom vážili a aby ste v tomto mali takého zdravého, súťaživého ducha. Veronika, Máci, ahojte. Prajem vám vytrvalosť a presne takú vytrvalosť, ako mal Máci, keď sme sa raz rozprávali po svätej omši pred strediskom večer. Vtedy som ťa, Veronika, ešte nepoznal, ty si prešla okolo a v strede rozhovoru mi Máci povedal: počkaj. No a legenda hovorí, že už sa nevrátil. Tak vám prajem presne takúto vytrvalosť, aby ste vlastne celý život utekali jeden za druhým. Čaute. Milá Veronika, milý Lukáš, pokora je vzácna a krásna vlastnosť. Panna Mária bola Bohom vyvolená svojou pokorou. Svätý Jozef bol pokorným mužom, manželom a pestúnom. Buďte v manželstve pokorní, nech vás svätá rodina ochraňuje a požehnáva. Vieme o vás, že dokážete žasnúť nad východom slnka na kopci, nad vetrom vo výške 2655 metrov nad morom, ale aj nad šťastnými krávkami, ktoré sa pasú pri ceste. Prajeme vám, nájdite si vždy čas žasnúť. Žasnúť nad tým, čo je dobré a krásne. Milá Veronika a Lukáš, keď si sa nám Veronka narodila, mali sme veľkú radosť. A verím, že rovnaká radosť bola aj u Mackov, keď sa narodil Lukáš. A veľmi sme sa potešili, keď si našla Lukáša. Prajeme vám, aby ste sa vedeli tešiť z každého všedného dňa, z maličkostí a aj vtedy, keď prídu ťažkosti, aby ste mali radosť z toho, že máte jeden druhého. Prajeme vám radostnú lásku. Radujte sa z každého dňa, z každého okamihu, lebo v ľudskom živote sa nič neopakuje.